Na diaľnici v americkom štáte Texas bola vodička prichytená pri tom, ako šoferuje v jazdnom pruhu určenom pre autá s minimálne dvoma osobami. Keď vozidlo zastavila policajná hliadka, šoferka s udelením pokuty nesúhlasila. Citujem, keď sa ma hliadka spýtala, či je v aute okrem mňa ešte niekto, povedala som, že áno. Vyjadrila sa Brandy. Ukázala som na svoje tehotenské brucho a povedala, že priamo tu. Dodala mladá žena. Dôstojník s takýmto vysvetlením nesúhlasil, pretože to podľa neho neboli dve od seba nezávislé tela. Teda ešte nenarodený plod sa nemôže počítať ako ďalšia osoba. Incident teraz bude riešiť federálny úrad. Tak tehotné osoby to majú ťažké. Jedna slečna sedela v preplnenej električke a oslovila ju stará pani, taká starenka, hovorila, slečna, mali by ste mať toľko výchovy, že by ste mi uvoľnili miesto, však ste mladá. A ona hovorila, nemôžem vám uvoľniť, lebo ja som tehotná. A to není to na vás vidieť. A ako dlho ste tehotná? A ona hovorí, no iba 5 minút, ale som z toho celá roztrasená. Tu mal kamaráta, ktorý mal tehotnú manželku a už ho strašne otravovalo, keď stretli suseda a susedku a všetci sa pýtali, tak kedy to bude? A on už takej zlosti odpovedal, pred 6 mesiacmi o 9 večer. Ono inak, tieto výhovorky na to, že ešte niekto... Ja som počul takú príhodu, že raz zastavili jedného staršieho pána tiež autom, lebo vošiel do protismeru, tak policajti zostali a hovoria, tak prepáčte, pán vodič, ale toto... Vy ste vošli do protismeru, že jak sa toto môže stať? Tak ja som sa nechal zle viesť. A kto vás viedol? No tak Ježiš. Teraz pozerajú, že prosím, že no Ježiš, on je stále so mnou. A teraz oni tak pozerajú, že a kde je? No tu, aj tu v aute. Teraz, no tak dobre, tak pane, pili sme. A on vraví, vodu, iba vodu. A on, dobre, tak vystúpime si a budeme fúkať. Ale prečo, veď vravím, že iba vodu. A oni hovoria, no my poznáme toho Ježiša, my vieme, čo on robil s vodou. Ja si myslím, že tá dáma, keď už teda bola tehotná, mala si chvíľku pokecať, porozprávať sa s tým policajtom a bola by porodila a bolo by všetko v poriadku. No. Inak, neviem, či toto sa naozaj stalo, ale je to teda úžasné, ak sa to stalo, že tiež zastavil policajt nejakú vodičku, dala dole okienko, aby som ťa potešila. A on tak úplne vážne jej povedal, colná kontrola, cigarety, alkohol, drogy. A ona povedala, nie, ďakujem, všetko mám.